divočňa, zapálny olík a nádherný výhľad. Slanina, kvalitná, spod Brezova. Za chvíľu tu budeme mať západ slnka. Jožko Balťar, hlavný podplukovník SAS. Nachádzame sa na HKO Ráča Veľká. Big Ráča. Takto vyzerá náš SAS prístrešok zozadu. Je s Jožkom Balťarom podplukovníkom. Jožko Balťar, prezývaný Janko, sa nachádza. Idem ma zaviesť k môjmu výhľadu. A Jožko Balťar, prezývaný Janko. Oh fuck, shit, fuck! Jaký Janko? Vynikajúci herecký výkon som podal pri prestrelke SAS. Idem vám ukázať výhľad SAS na Veľkú Raču. Po 7 hodinovom stúpaní sme sa konečne udomácnili v divočine. Ošťadnica, Big Rača. A už sa pomaly chystáme aj k spánku, lebo treba skoro ráno stať, aby sme sa stihli vrátiť. Toto je náš krásny výhľad, z ktorého môžeme vidieť kopce, hory, lúku, tento strom a tento hryb. Ja viem, je to dojímavé, je to krásne, pačte pri tých obrazovkách. Ešte nakoniec by som vám chcel povedať, keď sa už ideme chystať k odpočinku a ešte niečo opečeme, že žiadny člen SAS nebol zranený a nič vážne sa žiadnemu zvieraťu nestalo. V noci sa vám ešte budeme pokúsiť prihlásiť znova a dáme vedieť, aká je situácia v okolitých lesoch. Ešte nakoniec vám ukážem Jožka Balťara, ktorý je hamblivá osoba, ale vítam vás opäť SAS Ríša. Je práve polnoc a oheň nám už pomaly dohorieva. Kolega také strese. Takže ideme ešte rozsúkať oheň. Lebo nám ešte vydržal kvôli vynikajúcej stene, ktorú nemáte možnosť momentálne vidieť. Práve sme počuli medveďa grizzlyho. Oheň som rozsúkal. Nebudeme skladať, aké tu je teplo kvôli vynikajúcej stene. Chodíme tu v tričku, ležíme. Takže je nám fajn. Fajn. Lúčim sa s vami SAS. SAS. Lead the way, vždy vpred.